Ak rozmýšľaš, čo by si rada zaradila do tvojej rutiny, ale aby to neovplyvnilo moc tvoj rozpočet, tak máme pre teba dnes také výborné tipy a rady a vďaka ním si pomôžeš rozjasniť, pozdvihnúť pleť, detoxikovať, vyhladiť, bojovať s vrázkami, proste naozaj udať do dobrej kondície. Tak si pozri, čo pre teba máme. Ahojte, moje meno je Alena a som s kamzakrásou.sk a dnešnou témou budú pomôcky na masáž do 20 eur. Takže naozaj niečo, čo vám peňaženku nezaťaží, ale naopak veľmi pomôže zadať niečo do vašej rutiny, čo vám pomôže, aby ste sa cítili lepšie, krajšie, mladšie, vypnutejšie a tak ďalej. Poďme sa na to pozrieť. Začneme najskôr tým, prečo vlastne masáž do vašej rutiny starostlivosti o pleť zaradiť. Samozrejme, masáž ako taká má veľmi veľa benefitov, blahodárnych benefitov preto, aby sme mali pleť v lepšej kondícii. Vie nám dokonca pomôcť lepšie sa uvoľniť, zrelaxovať, vie nám pomôcť pleť detoxikovať, vyhladiť, vystrieť, bojovať proti takým tým prvým mimickým vrázkam. Rovnako pomôže aj s vypnutím pleti, povzdvihnutím, s našimi kontúrami, ktoré môžu časom samozrejme klesať a už nepôsobí tá tvár tak, ako by sme chceli, pekne rozžiarenie čerstvo. Ja som sa rovnako k masážom dostávala postupne. Najskôr to boli masáže, ktoré som si chodila dopriať do kozmetického salónu. Sú naozaj úžasné a doprajem si ich pravidelne a vrelo odporúčam, pretože to je masáž, kedy niekto sa venuje vám a to sa samozrejme nedá nahradiť tou samomasážou. Takže toto určite áno a tam viete aj veľa ťahová veci okúkať. Sama ja som začala s masážami preto, pretože mi vadili kruhy pod očami, mávala som opuchnutú niekedy tvár, áno, samozrejme už 40+, to znamená, že povednuté kontúry, začínajú vrásky. Chcela som s tým niečo robiť, pleť vypnúť, rozžiariť a pomôcť jej hlavne, aby bola v tej dobrej kondícii čo najdlhšie. Čo samozrejme neznamená, že toto je zázračná vec, urobím masáž a wow, som omladnutá o 10 rokov, tak toto nefunguje. Aj tu funguje to, že to treba robiť pravidelne a skôr nám to má naozaj pomáhať v tom, aby sme tú kvalitu pleti, aby sme s ňou boli spokojné, predĺžili čo naozaj najdlhšie. Poteším vás úplne prvého pomocníka, ktorýho vám predstavím. Budete mať najradšej, pretože vás nebude stať vôbec nič a sú to vaše ruky. Naše ruky sú výborný nástroj na to, aby sme si vedeli masáž alebo len takú možno kratučku rutinu s krémom či sérom dopriať ráno aj večer. Ja som troška dávnejšie spoločne so Suskou Ondrisovou natočila takúto masáž, ktorú si viete aj sami urobiť. Link vám dáme tu nahore, takže si ju určite pozrite a inšpirujte sa. Je to naozaj jednoduché. Základ. A ten sa bude týkať úplne akejkoľvek masáže, ktorú budete robiť. Treba mať dôkladne vyčistenú tvár, ale aj krk a dekolt, pretože venujeme masáž určite. Masáž pri masáži pozornosť aj týmto dvom partiám a rovnako čisté ruky. To je základ. Tých ťahov, ako použiť naše vlastné ruky, je veľmi veľa. My sme sa sami rozhodli, že vám niekoľko videí pripravíme a natočíme. A naozaj pre takúto masáž môžete použiť čokoľvek. Či už zvolíte váš denný alebo nočný krém a dáte si naozaj takú rýchlo masáž pred tým, ako si idete aplikovať make-up alebo idete do postele, alebo rovnako môžete zvoliť aj, pokiaľ máte na to dlhší čas, napríklad rôzne druhy olejov. Máme oleje, ktoré sú vyslovene určené na masáž tváre, krku, dekoltu. Potom máme aj oleje, ktoré sú napríklad na nielen túto oblasť, ale dokonca aj celé telo, čiže 3 v jednom, čo je naozaj výborné. Ak chceme ísť troška na vyššiu úroveň a nezostať len pri rukách, ale už chceme nejakých pomocníkov, tak myslím, že naozaj, že veľmi, ale veľmi obľúbené v poslednej dobe sú práve gvaša kamene. Gvaša kamene sú výbornou pomôckou, naozaj viete ich nájsť v rôznych cenových variáciách, pretože môžu byť vyrobené z rôznych materiálov a v závislosti od materiálu samozrejme sa líši aj cena. O nich starostlivosť je veľmi jednoduchá, čistia sa, len sa umývajú a výborne sa používajú. Rovnako si pripravíme pre vás aj takúto masáž a určite dole potom pod videom nájdete na ňu link. Je výborné, že fungujú tým spôsobom, že sa používajú naozaj jemnými ťahmi. Pri všetkých masážach tváre nikdy nejdeme nejako drsne alebo netlačíme, neťaháme, vždycky jemnými pohybmi
a to pravidlo je zo stredu tváre vlastne smerom von a potom zo smerom z dola nahor, aby sme vlastne vypli a dali všetko na miesto tam, kde chceme, aby to bolo. Výhodou gvaša kameňov je naozaj to, že pomáhajú nám aj detoxikovať pleť. Počas tej masáže si viete naozaj tú pleť v nej veľmi dobre rozprúdiť krv a rovnako rozprúdiť lymfu. A tu chceme, aby prúdila, pretože tá nám pomáha vlastne odbúravať všetky tie látky, ktoré by sme v pleti nechceli mať von z nášho tela a tým pádom ju detoxikovať. Čo sa určite odporúča pri gvaši je aj to, že vy viete využiť všetky jej tvary. Oni sú pekne určené na to. Toto je taký ten srdiečkový najbežnejší tvar, inak sú rôzne iné. Nevyužíva sa, nemusíte ju využívať naozaj len na okolie oči, lica, proste celý dekolt a krk. Viete ju využiť dokonca na ramena alebo aj na iné časti tela. Je to obľúbená pomocka naozaj aj odborníkov, kozmetičiek a tak ďalej, masérov. Je výborné, že vám pomôže uvoľniť aj, ak máte nejaký stres alebo takéto napätie aj v tvári, v oblasti napríklad medzi očami. Proste pomôže naozaj rozbiť to napätie a vôbec je to relax, je to forma relaxu, takže výborná. Okrem toho vám pomôže aj s opuchami očí a kruhmi po očami, čo je naozaj môj problém, takže naozaj veľmi, veľmi dobrá vec. A ešte taký tip, je výborné využívať ju a dopriať si ju pravidelne, aj pokiaľ trpíte hyperpigmentáciou. Ďalšou veľmi obľúbenou pomôckou, už treťou, ktorú tu dnes máme, sú tieto valčeky alebo rollery, ktoré, ako vidíte, materiálovo sú vyrobené buď z rúženinu alebo z iných kryštáľov, takisto ako sa vyrábajú aj gvaša kamene. Čiže cenovo sa takisto vedia pohybovať rôzne. A tu už vidíte presne určené, že táto väčšia pôžka je určená na vlastne celú tvár, krk, dekolt. A zasa tento valček kruhový je určený na očné okolie. Rovnako je veľmi veľa návodov, ako si s týmito pomôckami viete urobiť rôzne druhy masáži, viete sa dokonca zamerať na konkrétne partie, ak potrebujete napríklad pozdvihnúť kontúry tváre, alebo naozaj bojujete s tým očným okolím, lebo sú tam vrásky alebo tie opuchy a kruhy pod očami. Čo je fajn, tak tieto pomôcky sa dajú napríklad aj do chladničky, a napríklad aj v lete, čo mám ja veľmi rada, si viete urobiť takú pomaly akoby domácu krioterapiu a viete si podľa mňa aj ráno veľmi pomôcť s opuchnutým očným okolím. Stačí nejaká minútka a opuch je preč. Okrem týchto klasických rollerov je k dispozícii naozaj aj väčšie množstvo iných, ktoré majú napríklad dve také guličky vedľa seba, ktoré rotujú a ktoré sú výborné naozaj pri tom, keď potrebujete zapracovať na vypnutí alebo zvýraznení kontúr tváre. Tie sú rovnako výborné. Ja, čo mám veľmi rada a čo používam, keďže mám veľmi rada látkové alebo hydrogelové masky, tak ja si pomáham zapracovať ten produkt z tej masky čo najhlbšie práve pomocou týchto rollerov. Kedy si aplikujem masku a na chvíľočku si naozaj urobím takú masáž a povenujem sa tomu a vidím, že ten efekt z tej masky je potom ešte lepší. No a pre tie z vás, ktoré sú kozmetické maniačky a ešte stále si nevybrali alebo týchto pomocníkov už majú doma a chceli by skúsiť niečo ďalšie. Tu mám takzvané, nie sú to rumba gule, ale sú to také ľadové gule. Majú v sebe nemrznúcu tekutinu, čiže si ich viete buď držať v chladničke stále, alebo si ich viete dať pred masážou na chvíľočku do mrazáka. A rovnako potom môžete doma vyskúšať akoby kryo procedúru. Sú výborné, že pomôžu naozaj hlavne v tom očnom okolí stiahnuť opuchy a rovnako aj stiahovať tie kruhy pod očami. A za mňa je to veľmi príjemná taká iná masáž. Tu nás sa rozhodne nikdy netlačí. Je to skôr jemnučký, klzavý, ľahký pohyb, ktorým si viete urobiť výbornú relaxáciu a niekedy to naozaj pomôže úplne sa uvoľniť z toho napätia. Rovnako takisto pomôžu dobre zapracovať akýkoľvek ten masážny produkt, ktorý máte. Čiže ja osobne v lete výborná vec aj na osvieženie. A tým, že vlastne oni sú takto studené, tak vlastne pomáhajú našej pokožke, aby sa ešte lepšie prekrvila, čo je výborné. Keď príde viacej krvi, príde aj viacej výživy. Takže oni naozaj tú pleť vedia rozžiariť, vypnúť. Takže rovnako je to veľmi zaujímavá masážna technika. Odporúčame skúsiť. No a v poslednom období sú stále viac a viac skloňované aj tzv. Masážne banky. Ja tu mám konkrétne tieto, ktoré viete si zakúpiť práve do toho plus minus
budžetu 20 eur, myslím, že dokonca menej. Ako vidíte, mám tu hneď dve, táto je určená na očné okolie a táto vlastne na celú tvár, krk a dekolt. Rovnako k ním viete mať aj masažné banky, ktoré sú celotelové. Toto je už masáž, ktorú by som naozaj odporúčila pozrieť si videjko. Je naozaj potrebné sa to troška naučiť. Je výborné sa to naučiť napríklad na predlakti, ako to prikladať. Ide o to, že vy pomocou banky urobíte podtlak na vašej pleti a vlastne ten, dá sa povedať, takým ťahom pod tlakom tú pleť masírujete. Tu je dôležité tiež naučiť sa správne tú techniku. Pokožka totiž to by nemala byť naťahovaná veľmi. Rovnako ten podtlak by na jednom mieste nemal byť veľmi dlho vyvíjaný, aby ste skôr neurobili opak toho, čo potrebujete. Ak si na túto techniku netrúfate, tak určite je, a chcete ju vyskúšať, tak je výborné naozaj zájsť ku kozmetičke alebo osobe, ktorá sa naozaj tomuto bankovaniu venuje profesionálne. Ja by som dokonca pred prvým určite takéto niečo absolvovala, aby som aj videla a mala presne informácie o tom, čo a ako, pretože na tú pleť treba správne aj aplikovať produkt, vďaka ktorému sa budú veľmi dobre klzať. Čo určite ale vám poviem hneď, že pokiaľ ste majiteľkou extrémne citlivej pleti, alebo nebodaj trpíte akné, tak určite toto nie je masážna technika, ktorá je pre vás vhodná. Naopak, pokiaľ takéto problémy nemáte, ale potrebujete sa zbaviť upchatých pôrov, zlepšiť tú štruktúru pleti, odstrániť aj odumreté bunky, tak toto je technika masážna, ktorá pomáha aj s takýmto efektom. Ja dúfam, že z týchto možností, ktoré som vám teraz predstavila, ste si nejako vybrali. Možno niektorú z nich už aj dlhodobejšie využívate, máte nejaké skúsenosti. Ja budem veľmi rada, keď nám dolu pod video napíšete, či už vaše vlastné skúsenosti s niektorými z týchto pomôcok, alebo či chcete nejakú vyskúšať, alebo či chcete k nejakej natočiť od nás video, ako správne s ňou narábať. No a ja to ešte samozrejme doplním. Ak už takúto pomôcku budete mať, tak je potrebné vedieť, aký prípravok je k nej správne používať. Čo sa týka prstov, naozaj tu môžeme zvoliť úplne všetko, pretože vlastne aj pri našej rutine všetky produkty aplikujeme väčšinou formou prstov. Čiže či už budete aplikovať denný alebo nočný krém, alebo pokiaľ ste fanúšičkami napríklad ampuliek, tu pokiaľ sú to veľmi tekuté ampulky, tak asi skôr nie, tam je naozaj lepšie len jemné vtláčanie, ale pokiaľ máte ampulky, ktoré sú takejto napríklad troška gélovitej konzistencie, určite by som išla do takejto masáže rukami, rovnako pokiaľ máte séra, tak je výborné ich zapracovať práve s pomocou masáže. No a určite nemôžem zabudnúť ani na očné krémy, na ktoré teda ja občas troška zabúdam, tak pri nich je výborné použiť na to, aby sa lepšie vstrebali a bol z nich lepší účinok práve masáž. Ale samozrejme tou alfou omegou, čo používame pri masáži, sú oleje. A ja len taký náš typ redakcie, tak pokiaľ si idete dávať olej, tak by to malo byť vždycky na vlhkú pleť. Čiže naozaj by nemala byť suchá, mala by byť dôkladne očistená a vlhká. To buď urobíte klasickou vodou, alebo môžete použiť, napríklad ja tu mám teraz takúto hydratačnú penu, ktorú si viete, okrem toho, že si ju viete kedykoľvek nastriekať a osviežiť sa, môžete takto urobiť. Pred masážou nastriekate a aplikujete olej. Tak sa ešte pýtate, ako často si dopriať masáž. Napríklad ja, čo sa týka rutiny s prstami, či už je to krém, denný, nočný alebo sérum, tak si ju doprajem pravidelne denne. Neberiem to ani ako masáž, ale je to súčasť rutiny. Určite, čo sa týka bankovania viacej ako jedenkrát do týždňa, by sme naozaj neodporúčali, to postačuje. Ale všetkých týchto ostatných pomocníkov môžete naozaj používať plus minus denne, ale skôr si myslím, že tam to bude od časového hľadiska, ako a koľko času si na ne nájdete. Ja si bežne robím takúto rutinu počas víkendu. No, ja už som sa sama namotivovala a rozmýšľam, akú masáž si dnes večer doprajem. Dúfam, že sme motivovali aj vás ešte viacej sa o svoju pleť starať, aby ste boli spokojné, rozžiarené a krásne. No a pokiaľ sa vám videjko páčilo, budem sa tešiť, že nám dáte like a rovnako aj odber nášmu YouTube kanálu kamzakrasov.sk a vidíme sa každý deň aj u nás na webe s novinkami a zaujímavými článkami. Majte sa krásne!